Yo, ľudia, moje meno je Pavel a vítam sa v Ašovia. Ľudia, v dnešnom videu si zahráme druhú časť z hry Void of Tanks. Pardon za toto. Ale akože, kúpil som si nové tanky a tie som si predal. No tak mám už iba dvojkové tanky iba. Je tu Enchilag. Aha. A počkajte. Klinka. Musíte vždy do ňoho do obre namieriť. Je skočne a piu. Je. Na 139 HP. To je dobré. Pardon za brabia, tak tu stále húka. Prosím. Nie, to je zase blbosť. Dobre. No takže za aj tieto hluky sa ospravedlňujem. Je, skúšam asi asi malo HP už. No a bum. Yes. 64 HP, som ho zminul, ja ho dám. Takže ja si nevzdám. Aj karamba. What the fuck? To je čo za troll. Yes. To bolo otupoň strela. Je dobré, mám prvý tank. A... Také zvláštne už tu nemám. Hladno, tak môžeme ísť dopredu. Jakže nie je tu nič moc. Lebo sú... U tu iba sami nubáci. Ježiši, prečo som išiel sem do tejto kolónie. Tak. To nedáte. Tento keb, keby mal a sa zničilo, tak nemôže. Lebo je to iba noob, ale čo hovorím. Je to iba noob. Dobre, no a tak sme sa potáčali. Takže máme tu PS2, to je vlastne ten jednotkový noob. To je môžeme doraziť, jak by. Nie, ja musím utiecť. Aj po mne. Dobre, skrým sa radšej pre istotu. Lebo máte 37 HP a nechce, aby ma tu aký tam dorazil. Takže tento to nedá. Nie, on ma zabil. Vážne? Dobre, toto mi už nevadí. A dám si ešte tu jednu bitvu a ukončím to. Tak máme tu konečne tento. No, PZT-35T, yes. Nie. Dobre, vyskúšame to dať, lebo som to oddal aj tak. Lebo už tieto tanky mám asi 2 dni. 4, 3, 2, 1. Dobre. No a tak ideme do ďalšieho kola a toto bude náš posledný round. Čo iné, my sa dáme do tohoto, do tejto našej obľúbenej série. Tu, tak. A tu rozmatíme také tanky. No takže, takto. Iba tá, ak som vyskúšal. A jedna, proste niekde sú tie tanky. A tu je prvý. Pozor, ktorý už nevidím. Aha, ďalšie, Cruiser. Aha, Cruiser, ako náš milovaný. Cruiser 4, to je ten trojkový tank, ako to môžete vidieť. A neviem, to je takého ako mám streliť. Počkaj. Tu, do týchto budem strelať. Bum, dobre. Takže, za poškodenie panciera je to dobré. Tak. Yes. Dobre. Zničili celý tento tank. A neviem ako... to je sranda. Takže tanky už tu nie sú, no tak môžeme ísť tu. Ja sa radšej otočím, než sa a tu zabíjať.